Na meter 80 hĺbku na stožiare, na tie semafory. A prišiel oný, tento, čo bol manažer, tento Ivan Bojda, vraví, Julo, daj tá dvoch, lebo to nestihnete, za 2 hodiny musí byť hotové. Vraví, Marianko, za koľko to spravíš? Julo, za 2 hodiny je hotové. Dobre, stavím liter vodky o to, že bude za 2 hodiny. Hodinu 40, počúvaj. A takú jamu vykopal a ešte sa smial. Ale to neboli ostatní už takí. Tento jediný, čo bol, tento Marian, Oračko, či jak sa volal. Tak je, to keby ste videli, normálne ho fotografovali, že to ešte nevideli. A on kľudne jednou rukou kopal, sa otočil takto, medzi prasami a druhou vyhadzoval. Julo, musíš ukázať ako. Taký keby som mal, tak celú Bystricu prevrátime. Julo, to musíš ukázať, ako sa to robí. Zo Spišskej Novej Vsi boli. Čo? No. To musíš ukázať, ako sa to robí do piči. Lebo ja to neviem. Ale taký jednou rukou kopať, druhou vyhadzovať.